Ak chceme pochopiť, aká populárna a normalizovaná je pornografia, stačí sa pozrieť na štatistiky, ktoré najznámejšia erotická stránka zaznamenáva a zverejňuje na konci každého roka. V ročnej správe z roku 2019 sa napríklad uvádza, že táto stránka mala viac ako 42 miliárd návštev za rok, čo je celkovo 8,5 miliardy návštev viac, ako to bolo v predchádzajúcom roku. Je to, ako by každá osoba na Zemi navštívila túto stránku 6 krát za rok. A hovoríme iba o tejto jednej stránke. Je to masaker. Moje meno je Bohuš a som zakladateľ projektu Hlavyrint. Zaoberám sa sebarozvojom, duševným zdravím, digitálnymi závislosťami a rôznymi kontroverznými témami, o ktorých sa v mainstreame až tak často nerozpráva. Môj obsah nájdeš na všetkých sociálnych sieťach, takže budem veľmi vďačný, ak ma budeš sledovať a zdieľať. OK, poďme na to. Napriek stúpajúcemu trendu však ešte stále neexistuje všeobecne akceptovaná definícia závislosti od pornografie. Dokonca ani Americká psychologická asociácia zatiaľ neuznáva túto závislosť ako diagnózu. Tu je však dôležité povedať, nie každý, kto pozerá pornografiu, je automaticky závislý. Možno práve aj ty pozeráš erotické videá, to však neznamená, že si automaticky závislý alebo závislá. Existuje tu určité spektrum. Tak, ako nie každý, kto pije alkohol alebo fajčí cigarety, je okamžite alkoholik alebo fajčiar. Existujú však ľudia, ktorí hovoria o tom, ako im pornografia doslova ničí život a nevedia s ňou prestať. Aby sme však mohli hovoriť o závislosti, existujú určité podmienky, ktoré musí človek spĺňať. A napriek tomu, že zatiaľ nemáme k dispozícii oficiálnu definíciu toho, čo je závislosť od pornografie, poďme si pomôcť napríklad všeobecnou definíciou závislosti od Silicon Beach Treatment Centra a aplikovať ju na tému pornografie. Závislosť od pornografie definujú tieto 4 faktory. Nutkavá potreba pozerať pornografiu. Neschopnosť kontrolovať svoje správanie. Pociťovanie cravingov, čo sú intenzívne fyzické aj psychické príznaky, ktoré väčšina ľudí pociťuje, keď abstinuje od pornografie. A takisto neschopnosť prestať aj napriek negatívnemu vplyvu na život človeka. Zvyčajne to teda začína celkom nevinne. Vedeli ste, že podľa prieskumu z roku 2020 je väčšina detí vystavená pornografii už vo veku od 11 do 13 rokov? Tento výskum takisto ukazuje, že väčšina z nich sa k pornografii dostala náhodou a nevedomky. Človek, väčšinou je to tínedžer, sa k pornografii dostane najčastejšie so svojimi rovesníkmi alebo spolužiakmi a prirodzene mu to prináša príjemné pocity. A čo je príjemné, to radi opakujeme. Postupne trávi pri pornografii čoraz viac času. Najprv to môže byť raz za týždeň, postupne každý druhý deň a niekto môže pozerať pornografiu aj niekoľkokrát do dňa. Začína mať nutkavú potrebu pozerať pornografiu, čo je prvý znak závislosti. Okrem toho, že pozerá pornografiu častejšie a dlhšie a väčšinou pritom masturbuje, dochádza tiež k nárastu v intenzite sledovanej pornografie. Človek prechádza postupne od jemnejších k tvrdším a perverznejším žánrom. Potrebuje čoraz silnejšiu dávku, aby dosiahol rovnaký pocit vzrušenia ako na začiatku. Masturbácia pri pornografii sa stáva zvykom a človek postupne stráca kontrolu nad svojím správaním, čo je druhý znak závislosti. V tejto fáze si môže uvedomiť, že má problém, ale aj napriek tomu nedokáže prestať sledovať pornografiu, pretože pri abstinencii pociťuje intenzívne cravingy. To je tretí znak závislosti. Bežné abstinenčné príznaky zahŕňajú napríklad nespavosť, úzkosť, stres, únavu, podráždenosť, výkyvy nálad, stratu chuti na sex, nutkavé myšlienky pozerať porno a tak ďalej. A takto sa to točí stále dokola a dokola. Ak napriek týmto veciam človek aj naďalej konzumuje pornografiu, vo vážnejších prípadoch jej začne dávať prednosť pred reálnym životom. Prestáva si plniť svoje povinnosti, môže zažívať problémy v práci, v škole, vo vzťahu a v intimnom živote. Rodina, škola, kariéra, priatelia, sexuálny život, fyzická a psychická pohoda, všetky tieto oblasti života sú následne odsunuté nabok, pretože pornografia sa stáva prioritou číslo 1. A to je štvrtý znak závislosti. Ako zistím, či mám problém s pornografiou? Ak pravidelne pozeráš pornografiu a nevieš povedať, či s ňou máš problém, skús prestať na týždeň a uvidíš, čo sa stane. Ak ti pornografia nebude chýbať, alebo si na ňu ani nespomenieš, pravdepodobne je všetko OK, čo sú skvelé správy. Väčšina ľudí však bude pociťovať abstinenčné príznaky a to je prinajmenšom dôvod na zamyslenie.
Tak ako pri iných závislostiach, aj pri nadmernom sledovaní pornografie je dôležité, aby si človek vôbec uvedomil a priznal si, že by s tým reálne mohol mať problém. A nie je to vôbec žiadna hanba, aj keď ide o takúto kontroverznú tému. Ak však túžiš po niečom hmatateľnejšom a chceš si napríklad spraviť test, ktorý ti nezáväzne napovie, ako si na tom, našiel som 2 testy, ktoré si môžeš skúsiť anonymne a hlavne úprimne vyplniť. Sú však v angličtine, keďže na Slovensku som zatiaľ žiaden takýto test nenašiel. Nájdeš ich na mojom YouTube kanáli s rovnakým názvom videa, ako má tento podcast. Tu je ešte dôležité povedať, že tieto testy nie sú diagnostickým nástrojom, slúžia len na informačné účely, pretože duševný stav by mal diagnostikovať len licencovaný odborník na duševné zdravie alebo lekár. To je na dnes všetko. Ak si na video klikol alebo klikla zo zaujímavosti, alebo kvôli tomu, že cítiš, že by si mohla mať problém s pornografiou, chcem ti povedať, že v tom nie si sám alebo sama. A chcem ti takisto povedať, že bez pornografie sa budeš cítiť oveľa lepšie. Je to ako keď sa rozhodneš zo svojho života odstrániť nezdravé jedlo alebo hociaký iný zlozvyk. Nie je na tom nič mysteriózne. Pornografia je len zlý návyk, ktorého sa niektorí z nás túžia zbaviť. A ja sa ti s tým budem snažiť pomôcť, preto ma nezabudni odoberať a sleduj ďalší môj podcast, v ktorom sa opäť dozvieš niečo nové. Gratulujem. Vydržal alebo vydržala si to so mnou až do konca dnešného podcastu. Ak máš záujem o viac môjho obsahu, nájdeš ho na všetkých sociálnych sieťach, takže budem veľmi vďačný, ak ma budeš sledovať a zdieľať aj naďalej. Maj krásny deň a počujeme sa už čoskoro.